Hovorili sme s ľuďmi bez domova, ako zvládajú túto zimu. Nemám zima. Trošku na nožičky, ale to sa dá zniesť. A na plese sme zistili, že niektorí chlapi nezvládnu jednoduchú objednávku. Ale to už DTVčka už rieši aj bulvárne témy, to som rád. Toto a o mnoho viac sa dozviete v magazíne DTV už túto stredu 1. februára.